Čo zdraví z nového videa. Dneska tu budeme otvárať tieto Pokémonie balíčky. Twilight Masquerade je ináč, ahoj, to som ja, Lucarionit. Dneska tu budeme otvárať tento balíček. Nice. Tento. Dobre. OK, takže som... No tak ako si easy sa otvorilo. Čierna karta, neviem presne, už som... Káve, toto je ten kód do hry, to nikoho nezajíma. Neviem, zase akože je dobré na card game. No. OK, a neviem, aký je kart, ktorý už som trošku zabudol, takže dám raz, no, tak serem na to. No. Eevee! Takže, Girafriga, Froakie, ešte Pokémon bol, Pantamp, Iron Bundle, Future Pokémon, Probopass, alebo čo také, Love Ball, wow, zajímavé. a Draco, Peony je Legendary a nič tu opäť nebolo, ale Husiansky Arcanine. Tak to je naozaj dobré. No. Ale toto je ináč legendárka Peony. Peony, máš ho? Peony je teda Legendary zo syna. Nice. Ale ináč, tuto mi padol Draco, ináč ja som dostal si error pack, alebo nie. Možno. Tak, to je asi celé video. Tak nezabudnite dať like a odber na toto videoko. Tak čau! Čauko.